initiated. Locking door. Zdravím vás ľudia, vážení diváci, vítajte v krásnej okrúhlej 10. epizóde Resident Evil Zero. Minule sme mali celkom akciou nabitú epizódu, kde Rebecca tu visela z dole, do tej jamy. Srdci sme opičakov a bude to ešte veselé. V popise videa máte odkaz na pár odporúčaných kanálov a... No, čakajú nás opičáci. Tak poďme na to, budeme musieť asi prečistiť túto hlavnú chodbu, čo tu máme za dverami, takže... Bude to veselé. Jeda, počkať, ja som nezapol agresivitu. A tak, dobre. Ja som nešiel po tie náboje do brokovnice, teda čo som hovoril, že by som mohol ušetriť v tom súboji. Takže, Rebecca... OK, musíme to teraz ustrieľať. No tak! Počkať. Caution. Vylieť sa. No tak! Jeda, ešte tam bo... To si robíte srandu! Okej. Čo to bolo? Myslím, že som mal ísť pozbierať náboje do keľu. To sa mi nechcelo, lebo som myslel, že sme relatívne v pohode. No, nie sme v pohode. Charlie, to si dokazil. A na čom je munícia do pištole? Dobre, potrebujeme... OK, zhodnotenie situácie. Tu máme palivo, to nám je na nič. Prišli sme sem po tých schodoch. Tam boli tie dve zelené byliny. No, tie kebyže nejako ušetrím, tak by sme mali teraz dostatok liečenia. OK. Toto... 6 duší uväznených v reťaziach smrti. Zapálte plamene života od duší... Z duší slabých. Co prosím? OK, akože chápem, že to tu máme... Počkať, 6. 1, 2, 3... No je to 4, 5, 6, akože to sedí celkom. Jeda, títo opičáci. OK, sem ale môžeme ísť podľa všetkého, tak poďme to. Sejvovať ešte nemusíme. Ach jaj, ja sa necítim dobre v tomto stave. OK, kam pak tu ideme? OK, dáme zatiaľ idle. Dobre, zdrháme. Pavúci! Hehe, vy ma chcete štvať! Dobre. Sice míňam granátomet, ale čo už mám robiť? Počkať. Oh, je, dobre. OK. A Billy je totálne zranený, hej, všimol som si. No jo, teraz je to absolútne zlé. Čo to...
lockerky. A kam ja mám ísť z lockerky, prosím vás? Kde je nejaké locker? Kde sú nejaké skrinky? OK, toto bude maximálne bolieť. Dobre, bežíme. To nevyzerajú ako pozitívne dvere. Jasné, a Rebeka sa mi tam stratila. Ďakujem. Super. No. Teraz je akože od... Jedaj, tu je chodba. No, Billy. Jak to spravíme, chlape? Obidvaja danger, super. Takže viem, že tu je nejaký... je tu nejaká munícia. To vyzerá na nejakú parádnu situáciu, že tam nás bude čakať. Dalo sa ísť sem. Rebeka! Dobre, nedalo. Toto mi hra teraz robí na schvál, že tu nie sú... Prečo? Ono tu je nejaký bossák. Magnum. Nie, počkajte, locker. OK. No akože... Prečo nemôžem tú muníciu použiť? OK, použiť, skombinovať. Rokovnica nabitá, super. Jeda, dobre, zbrane boli rozložené a všetko. Použijeme toto. Akože nezdá sa to, ale máme celkom dosť munície. Ale teraz nepotrebujem muníciu, čo? Teraz by som potreboval skôr, aby mi niekto dal liečenie, lebo sme na tom... Počkaj, ja si teraz uvedomujem veľký paradox. Konečne mám dostatok munície, ale zoberú mi zdravie. Jupi. Teda... Zober tú muníciu do Magnumu a všetko. Ja to budem asi žiaľ. Počka, to je nejaká hádanka. To je nejaká hádanka, že? OK, toto si môžeme Je to sú nejaké iné náboje? O nie, my sa tu musíme rozdeliť. Ja už to tak vidím, my sa tu musíme rozdeliť. OK, žijeme len raz. Aj tak to vyzerá, že budeme loadovať, takže... Geronimo? Geronimo sa rozdeliť. Chodba s pavúkmi za nami. OK, center. OK. No, očividne niečo robím, aj keď neviem presne čo. Môžeš tam ísť? Ale ďakujem. Čo to tam? Isté, stlačo. Billy? Billy?
No, vidím, že sem sa musím dostať so zdravím. Koniec, koniec. To je dobré, ľudia. Nový plán. Podarilo sa mi sem dostať bez viac menej straty života. Vylečil som Billyho tým liečením, čo som mal. A vyvraždil som aj tých pavúkov, aj tých opičiakov, aby som to tu vyčistil. A môj plán je všeobecne teraz taký, že... Á! Ona môže až sem dobehnúť, tak premýšľam, že by sme sa tu vlastne opevnili spoločne. Viete, dal som Rebeke brokovnicu. A dáme tým a tak. Zobral som tie náboje, čo tu boli. To boli dokonca kyselinové náboje. Takže poďme na tú sekvenciu. Lebo zdá sa, že všetky tie mreže idú dole, že? No. Teraz to bude bolieť. To bude riadne bolieť, ale nemáme na výber. Oh-oh. Čože? A poď sem! Oh! To bolo ono! Tohto som sa bál! Rebeka, ako si na tom? Sakra, caution! Dobre. Takže, čo tu máme? Ale... Facility key. No dobre. Koľko máš nábojov? Aha. Určite som mohol nejako ušetriť, že tie náboje... Dobre. OK, takže tu už nič nie je. Ale dobre, dobre, zvládli sme to. Počkaj, veď toto... Jejda. Ja si pamätám jeden moment, kde som týchto stretol, ak sú to teda tí istí. A... No, Resident Evil 3 remake. On to dáva trošku zmysel, že? OK, máme tu niečo... To má ten kľúč. Ja aj ty ho máš, dobre. Takže toto vezmeme. Ono by bolo asi lepšie zobrať ten kľúč, ten druhý. Jeda, počkaj, čo som tu nechal? No ja premýšľam, že ten Magnum bude asi tu schovaný, čo? Ja nemám príliš predmety na rozdávanie, ak sa to vezme. OK. Dobre, máme modrý kľúč. Máme modrý kľúč, počkaj, tento kľúč ma tu zaujíma. Lebo kde by mohla byť skrinka? Kde bola zamknutá skrinka? A hlavne, čo môžem odhodiť v takom zmysle, že to nebudem potrebovať. No počkať. Blbec. Môžeme to takto spraviť. Že muníciu môžeme odhodiť. Dá sa zistiť nejako, k čomu je ten kľúč? No super. Paráda. Akože najviac ma rozčuluje, ako som minul ten granátomet, ale myslím si, že to je dobrá obeť, lebo toto sú už odolní pre víti. Aj keď v Resident Evil 3 remake neboli až takí odolní. Alebo to sa mi len zdá? Asi sa mi to len zdá, kašľam na to. OK, preveríme ešte raz túto skrinku, či to náhodou nejde ňou otvoriť len... OK, to by sa odomklo, že? O! Je to, kto je skrinka sem? OK. Duralimun case, čože? OK. Takže máme kufriček. Takže 3-8. Tak, máme dať 3-8-5.
Dobre. Oh. Oh. OK, combine. No sakra. Čo mi to dáva, že mám zameriavať na svojej krásnej pištolke? Dobre, na... Dobre, dobre, tak to sme vyriešili aspoň túto záhadu. A čo mi to dáva? Čo mi dáva ten zameriavač, prosím vás, akože lepšiu presnosť? Ja aj možno šancu na headshot, že? Lebo tu kvázi nemierite. Vy mierite v tejto hre iba tak, že... Okej, kamaráť, takže takto sa na vás pozriem a je to. Dobre, teraz... Ja premýšľam, že obetujem ďalší save, ja som už jeden obetoval, aby som nemusel tých opičákov, viete, čistiť. Kebyže viem, že to prejdem takto ľahko tú bojovú sekvenciu hentam, tak ten save neminiem, ale... Verím, že tým, že to je normál, tak... nebude vadiť, keď ešte jeden použijeme. Koľko máme saveov? 7. To je pohodička. No teda, nehovorím, že pohodička. Ale bolo by to lepšie. Každopádne, teraz teda máme kľúč, čo znamená, že... Počkaj, koľko máš brokov? 6? Ty si ani nepalila počas tej sekvencie. No zase, dobre, chválim ťa. Ušetrila si 6 brokov a 6 brokov je lepšie. Takže si to tu... Jaj. Ja stále pozerám na toto číselko, že 8 a ono tu je to tu je ten posledný save, 18. OK, to je moja chyba. Takže uložíme to trošku a... No, teraz... Ja som to mohol vlastne uložiť až v tej hlavnej miestnosti, čo? Ale zase je tu veľa vecí vyčistených, tak radšej obetujem ďalší save, keď sa dostaneme do hlavnej miestnosti k saveu, ako keby sme to mali využiť inde. Lebo v jedálni sú zombíci, tak radšej neriskovať. OK, poďme sa ešte pozrieť na túto hádanku. No, lebo keď sa pozriete, tak tu sú dve miestnosti, kam sa dá ísť. Otázne je, čo myslia týmto. 6 duší uväznených. 6 duší uväznených reťazami smrti. Zapalte ich v plamene života. Aha. No je tu jeden... Sakra, môžem nejako to spočítať? 1, 2, 3, 4, 5, no ono to vyzerá, že ich je 6. To je dobré. Máme tu save, takže to môžeme vyskúšať. Chápem, to treba nejako po porade zapaliť, že? Čo nemôžeš použiť? Jaj, to je fakt nejaké poradie. To má byť asi potravinový reťazec, že? Dobre, tomu rozumiem. Jaj, že zabiješ kráľov svojim jedom. To je fajn. OK, zatiaľ to horí. To musí byť nejaké poradie. To neverím, že... Keď to iba takto pozapolujem všetko náhodne, že to... bude splnené. OK, takže by sme strávili zvyšok tejto epizódy tým, že budeme riešiť túto hádanku. No, to musí byť. Takže ešte raz. From the spirits of week. Aha. Takže to si treba všetko prečítať a odhadliť to. Stojím pevne na zemi. S rohmi hrdo ukázanými. Jasné, had, ktorý dozerá v legless silence, bez nohej tichosti. A zabíjam aj najmocnejších kráľov. Toto bol král, že?
Som kráľom všetkého, čo vidím. Žiadna bytosť neunikne môjmu objatiu, no grázov, akože môjmu chyteniu. OK, takže... Žiadne klamstva nemôžu sa vyrovnať mojej rýchlosti. No dobre, toto asi chvíľku potrvá, mám pocit. Tieto kombinácie. No ak mám z tohto po tej chvíli uvažovania povedať, tak zdá sa, že ten jeleň... Ak je to nejaký potravinový reťazec, tak ten jeleň by mal byť prvý. Lebo on vlastne nie je ani predátor. Že? Potom... Hovorilo sa o niečo parohoch a to hovoril vlk, myslím? Ukážte. My sharp wits. Aha, že moje bystré premýšľanie, wits, akože rozum. Greatest horned beast. No. Môže poraziť aj horned, to by nasledovalo, že tam ide ten stack, dobre. No a teraz čo ďalej? Akože je tu aj kôň, ktorý nie je predátor. Je to bylinožravec. Čo tu máš? No man amount of cunning. Vlk mal pri sebe, že premýšľanie. No jo. OK, dobré, dobré. No match of speed. Počkaj, bol tam speed, že? Teraz treba... Speed. Môj speed. Čo je také rýchle? Teraz asi iba tiger, či? Žiadna kvitosť nemôže uniknúť môjmu dotyku, môjmu chyteniu, môjmu... Hej, tu rieši rýchlosť. Okej, akože táto hadanka dáva pekne zmysel. A teraz ide jasne had, lebo ten hovorí, že dokáže kráľov uloviť, keď chce. A zostáva orol, ktorý... Legless prey. Jasné. Nie je to teda potravinový reťazec, ale ide tu skôr o to nájsť tú postupnosť. Okej. Takže taká pekná hádanka, len teraz je problém. My máme ísť hore na to, do našeho zariadenia. Jasné, my hľadáme tie tri plakety, že? A možno tu bude jedna. Okej. Dobre, obidve miestnosti by mali byť sprístupnené, len otázka je, či sú tam zombici alebo nie. Haló? Okej. Oh. Aha, vidím. Počkať. Benzín máme so sebou, vidím flašky. Magnum, no ten Magnum by sme si mali pošetriť jednoznačne, ale... Berte flašky! OK, kombinácia a máme 4 molotovy celkovo. OK, akože molotové je málo, ale máme Magnum. Máme jeden náboj do Magnumu, super. Oh, plaketa! No a teraz je otázne. Môžem sa vzdať benzínu. Teoreticky je toho Magnum náboju, len... Viete čo? Benzín ide na teraz preč, ten akože... Molotovy sú v super, ja nehovorím, ale vidím plaketu. Unity. Jasné, a ešte takto musíme nájsť 3. 2 ďalšie a to dáme do toho zariadenia tam, čo bolo hore. Dobre, benzín tu zostane. A ďalej a všetko. OK. Ešte tu je nejaká miestnosť, že? Teraz je otázne, kam smeruje toto. Ja si myslím, že jasný príbehový dej ide na tie tri plakety, že? Tam tie dvere úplne hore. To by som sa ani nečudoval, ak by...
OK. Vidím nejaké lore čítanie. Je po ňom? Je po nich, dobre. Nejaké knihy. Lore čítanie teda máme. Management Trainees Diary. Jaj, denník trénovania nováčikov. Čo to ten riaditeľ Markus skúma celý čas? A prečo má takú zaujímavú, takú divnú, divný záujem o pijavice? Záujem? Skôr by som povedal, že ako keby to bola láska niekedy. Rumor. Jeda. Pokeci. Drby. Alebo ako to povedať. Hovoria, že tam je niečo veľmi nebezpečné o týchto pijaviciach. Je pravda, je pravda, že keď sa Dennis jednej dotkol, dostal horúčku. Dnes znovu. Boli tam také strašidelné zvuky, moans, akože ako to nazveme. Vzdychy, nádychy za tými dverami. Nechaj spiacich psov. Aha, akože ja som, to je nejaký slang asi, že neotravuj, nerieš to. Nie, že sa, ani sa k tým dverám nepriblížim. Ani keď mi riaditeľ to prikáže, nechcem skončiť ako Dennis. Ten chudobný brevid, akože púr chudák. Ten chudý bastard, ten chudáčik. Scratching and scratching, škrabe a škrabe. Mám itch just watching, mám akože nejakú chuť to robiť tiež, iba tým, že ho sledujem. Mal by som ísť if can, but Dennis je preč, I go, ha. Ja aj tu on strácal rozum a stával sa zombíkom. Pomôž mi, mami. Ja to bol teda denník nováčika, OK, ktorý tu trénoval, jasné. Akože hra, dáte mi niečo. Je to wooden box. Super, tak ja som tu vystrelal zbytočne muníciu. A ja nemám teraz ako odložiť predmety. OK. Prečo si to nemôžete exchange-nuť? Veď ste, jaj. Ja to je milimetrik ďalej a už nemôžeš. Už nemôžeš, čo? Tak. To dáme tebe všetko zatiaľ na teraz. No. Teraz akože najväčší problém je, že tú plaketu musíme zobrať so sebou, viete? Lebo je to pokračovanie v príbehu. OK, ale vidím, že už natáčame celkom dlho. Tá hádanka zobrala dosť. Ako aj ten druhý pokus, kým som sa dostal k tej bojovej sekvencii. Takže ideme to uložiť, aj keď totálne mrhám teraz save-ami na tejto časti, ale akože ja si myslím, že to stálo za to. Sem hore potom nemusíme ísť, musíme sa vrátiť, teda do hlavnej miestnosti, alebo sa ešte vrátime? Akože tá hádanka, tí dvaja zombici. Ono to nie je až taká veľká cena, že? No počkať. My sa tam môžeme prebojovať. Viete čo, my sa tam prebojujeme. Nábojov do brokovnice máme málo, takže je zbytočne nimi šetriť momentálne. Akože vždy sa môžu hodiť, to nehovorím, len poďme skončiť do tej hlavnej miestnosti ešte, aj keď to bude trošku dlhšia epizóda. Proste bude to lepšie. OK. Takže tu sme bežali vtedy za Rebekou. Možno teraz by som mohol medzi epizódami si to zahrať a ušetriť tým náboje. OK, dobre, poďme. Teraz aká je cesta, som zabudol. Billy, poď sem. Billyku. OK, cez dvere, čo tu máme? Palivo. A akože
kým nenájdeme nejaké flašky, tak žiaľ to palivo je nám na nič, viete? OK, poďme. Skúsme sa dostať teda cez túto jedáleň, alebo čo to je. Idú. Ide. Vydrž ešte chvíľku. To je ono? OK. Aj sme ušetrili nejaké broky, paráda. Hlavne sa treba dostať do tejto hlavnej miestnosti. Dúfam, že sa tu nič nedeje. OK. Dobre, sme zase tady, čo je parádička. Tu necháme zatiaľ tu ten náboj do magnumu, to nám uvoľní priestor. Premýšľam, že by sme si tu mali nechať aj... No. Tak, to počkať. Nech prebijeme. Premýšľam, že tu necháme aj granátomet, lebo... Je nám celkovo na nič, viete. Tri broky, to sa hodí. Tento kľúč, ten si necháme. Lebo premýšľam, že na začiatku ďalšej epizódy najprv skočíme túto plaketu tam dať, viete. Lebo to bude maličkosť tam vybehnúť. Ukážte mapu. Lebo my pôjdeme... No, tu sú schody. Wow. Bylinka, bylinka, nôž, to mi je na nič. Lebo to musíme skočiť iba sem a tu sú iba také tie... No, tých robáci, tých prebehneme. Tam prebehne Billy sám. Najlepšie, podľa mňa. Exchange, dáš mu brokovnicu. Rebeka tu zatiaľ počká a potom pôjdu spolu. Takže, to by bol plán asi do budúcna. Každopádne ďakujem za pozrite tejto epizódy. V popise videa je odkaz na odporúčané kanály. Uvidíme sa na budúce. Prajem príjemné hranie. Majte sa.